Čaute kamoši, vítam vás pri ďalšom videu a pri poslednom videu z Talianska, pretože ja som práve na ceste domov. Plánoval som to trošku inak urobiť s tou rozlúčkou s Talianskom, pretože som vám chcel ešte ukázať jedno veľmi pekné miesto, lenže sa mi to už nepodarilo. Nestihol som to, pretože v podstate posledné 2 nedele mi pršalo, takže v nedeľu som nemal šancu nikam ísť veľmi a ostatné dni po robote tiež pršalo, takže to počasie proste bolo úplne nariť posledné dni a vlastne očakávam, že bude aj dnes. Takže sa lúčim s Talianskom takto obyčajne. Jednoducho som proste dokončil včera robotu, dneska som sa ráno pobalil a idem. Takže žiadne veľké rozlúčenie na nádhernom mieste s nádherným výhľadom, s krásnou veľkou drevenou lavičkou, Kurník šopa. A tak som to mal naplánované. Ešte aj pivko som si tam chcel otvoriť. Mal som ho dokonca 2. Vypil som ho doma. Bolo dobré. Ja som na tom mieste už bol, lenže stala sa mi taká nepríjemnosť, že keďže to bolo po jednej turistike, ktorú som samozrejme celú natáčal na telefón. Ahoj. Že ťa môžem aj pohľadkať, a však skúsime, nie? No, dobre. No. Tak sa mi vybil telefón, takže keď som prišiel na to miesto, už som mal úplne mŕtvý telefón, takže som ho už nemohol natočiť. A vtedy som si povedal, že OK, nevadí, tak prídem tam ešte raz, a aby som ho dal do videa, lenže som to už ako si odvtedy nestihol zrealizovať. Nevadí, možno na budúce. Podobne ako keď som išiel do Talianska, tak aj cestou naspäť mám cestu rozdelenú na 2 časti. Čiže dneska idem do Bratislavy, tam u kamoša Miša nocujem a zajtra by som potom mal pokračovať ďalej. Čiže dneska zase bude iba cesta z Talianska natočená, pretože Rakúsko už viete prečo netočím. Takže, čo bude celkom škoda, lebo Rakúsko bude asi fakt prčať celkom, pretože má byť dosť na hovno počasie, no. Na čo sa vôbec neteším, ale tak do videa by to bola možno celkom sranda. Človeku sa ani nechce veriť, keď vidí takýto nádherný slnečný deň a ani mráčik na oblohe, lebo je tam tieto malé, ale to sa nepočíta, že proste za 2 až 3 hodiny bude s veľkou pravdepodobnosťou moknúť, lebo podľa radaru presne to ma čaká. V Rakúsku má byť dneska na prd, takže ja ešte stále ako skalný optimista verím, že sa tomu nejak vyhnem, že proste ma tie dažde budú obchádzať, ale vlastne asi až tak veľmi tomu neverím, pretože som naoblikaný ako do dažďa a hlavne do chladu, lebo tu na to, že momentálne je nejakých 28 stupňov asi a je mi fakt horúco, pretože som sa naobliekal na to, čo ma asi čaká. V Rakúsku nejakých 18 mi ukazovalo, že má byť a dosť početné nejaké tieto dážde, búrky hádam nie. Takže ja som sa na to už pripravil najlepšie, ako som vedel, to znamená, som navrstvený a hlavne mám pod bundou a pod nohavicami taký tenký foliový nepremok, pretože som sa minule už trošku poučil, keď som zmokol takže do nitky a potom mi bola fakt zima. Takže dneska som na to trošku lepšie pripravený, dúfam. No, tak uvidíme. A teraz je to fakt Mordor, ty vole, ja mám 4 vrstvy na sebe, lebo plus jednu igelitovú, pretože fakt očakávam veľmi nepriaznivé podmienky v Rakúsku. Takže môžem povedať, že teraz, keď je slniečko ešte a blíži sa to ku 30-ke a ja som naobliekaný na Rakúsko na dážď a 18,
tak je to teraz pomerne také neúplne príjemné. Hej, a o tom mieste, čo som vám chcel natočiť ako posledné video z Talianska, lebo bolo to fakt epické miesto, proste obrovská krásna drevená lavička s úžasným výhľadom, tak o tom mieste som sa zase mi fúkalo proti, to si robíš prdel, ty vole. Tak o tom mieste som vám chcel, čo som to vravel, tak o tom mieste som sa dozvedel tak, že som bol na jednu úžasnú turistiku na hore Monte Peler, ktorá je 2322 metrov vysoká, tuším. Ale musím povedať, že s takýmto výhľadom som ešte neobedoval. Pozrite sa. Je to naozaj 360 stupňová panoráma a stojí za to. Tento rám tu byť nemusel, ale nevadí. A samozrejme som celý ten výstup pre vás točil na telefón, lenže potom následne pri strihu som si uvedomil, keď som to video strihal, som si uvedomil, že dobre, to asi fakt nebude nikoho zaujímať, takýto typ videa, tak som ho nakoniec vôbec ani nezverejnil. Čaute, inak ja dneska seba veľmi nenatáčam, pretože si myslím, že tieto scenérie vôbec nepotrebujú žiadne nejaké doplnenie v podobe môjho ksichtu, ale tak aspoň na 20 sekúnd ideme normálne naspäť na prednú kameru, lebo zase sa tu otvoril výhľad, ktorý je proste veľmi zaujímavý. A to konkrétne tento. Každopádne, keďže som celý ten výstup točil, tak som úplne vybil baterku, čiže ten telefón mi úplne zomrel. A potom, keď som išiel z tej túry, tak sme sa zastavili viac menej náhodne na tom mieste s tou obrovskou lavičkou, s tým výhľadom, a som si povedal, že ty kokos, no to bolo fakt hrozné, lebo ja som to tak chcel natočiť, ale už som nemal proste na čo, lebo už telefón bol mŕtvý, kameru som nemal. Takže fakt, to je nočná mora každého človeka, čo... A teraz? Ty vole. A čo tu mám robiť teraz? Pozerajte na tie skaly krásne pána Beka. Ja teraz veľmi nenatáčam na diaľnici, pretože neuhadnete, ako fúka vietor. Uhadnete asi oproti. Takže by som musel strašne hulákať, lebo nepočujem tej prilbe ani hovno, ani rádio. Takže ani viac menej nenatáčam teraz. No, som nejakých 7 km od hranice a ešte mi ukazuje hodinu 10, pretože momentálne to na tých cestách vyzerá nejak takto. Začínam byť z toho trošku nervózny, sa priznám, pretože štandardná výhoda motorky tu na trošku stráca zmysel, pretože a s tými kuframi som dosť široký na to, aby som sa tu proste nevošiel, keď ide niečo oproti. Takže v podstate sa väčšinu času musím vliesť rovnako ako auta, na čo nie som úplne zvyknutý na motorke a dosť mi to dvíha tlak a hlavne je mi teplo.
lebo zatiaľ je stále pekne, slnečko nám pripeka fajne, ja som naoblikaný, jak som vravel, takže to celkom zaujímavé. No, ale myslím si, že ešte budem na toto teplo s láskou spomínať. Takže nejaký kamión, díky kámo. Ty vole. Nie som tu asi sám nervózny, ak tak vidím. Myslím, že všetci už sú tu nervózni. Ako tých prác na ceste je fakt nejako veľa dneska. Premávka ani nehovorím, masaker. Hej, každú chvíľu nejaká robota na ceste. Na tomto smere nejdem zase na Brenner, pretože sever Rakúska mi ukazoval radar ešte o dosť horšie počasie ako na juhu. Takže idem tou trasou, ktorou som išiel do Talianska, čiže spodkom Rakúska. Tam mi ukazovalo, že by som nemusel moknúť možno úplne celú cestu, iba tak čiastočne. Tak dúfam, že to bude pravda. No. A ty čo, kamoš, nevidíš? Tak, priatelia, zdá sa, že som sa konečne vymotal z tých všetkých prác na ceste. Aby toho nebolo málo, tak ešte bola nehoda v tuneli dokonca. Takže som si postal chvíľočku aj v tuneli, ale respektíve nehoda bola za tunelom, ale kolóna bola až do tunela, takže som si postal trošku aj v tuneli. No, ale už sa blížim ku hranici s Rakúskom. O chvíľočku konečne mi čas dojazdu na navigácii nesvieti na červeno, ale na zeleno to by mohlo znamenať. A toto si pamätám, toto som kameroval, keď som išiel do Talianska, teda snažil som sa to natočiť, hej, ale som to mal za chrbtom. Čiže to by mohlo znamenať, že momentálne predo mnou už nie je žiadna kolóna, ani žiadna nehoda. To by bolo fajn. Čiže idem si to niekam odstaviť, idem si hodiť do navigácie nový cieľ, keďže som si to musel rozdeliť na dve časti, pretože keď som si zadal Bratislavu rovno, tak ma navigácia ťahala na Brenner a už viem prečo, lebo dneska fakt ďalto ísť nebola veľká výhra. Ale zatiaľ je to výhra aspoň z hľadiska počasia, lebo zatiaľ teda nič nenasvedčuje tomu, že by malo byť nejak zle. Ono ešte 600 km predo mnou, takže ešte sa to má kde zmeniť, ale dúfam, že sa to nezmení. No, každopádne idem odložiť kameru do kufra a vidíme sa potom, hádam, v Bratislave. Čaute, kamoši. Tak, reportík z Bratislavy už len takto, pretože sa mi nechcelo vyberať kameru po ceste, lebo vyzeralo, že zmoknem ešte aj v Bratislave. Tak som vlastne aj zmokol ešte aj v Bratislave, ale celkovo som zmokol 3-krát a z toho v podstate ani raz, takže by sa to dalo počítať za zmoknutie, pretože ma len tak pokropilo, takže nakoniec celkom dobrá cesta. 10,5 hodiny, takže celkom dala zabrať. Je vietor šalený zase, ale som rád, že teda som nezmokol tak, ako som čakal. Takže uvidíme zajtra, lebo teraz sú tie predpovede všelijaké. Zase mi na cestu vyšli nejaké zaujímavé tieto podmienky, nejaký studený front a búrky a dažde, takže uvidíme, ako to bude zajtra zvyšok cesty. Čaute.